Ahojte, tu je Šlapstančiči a v tomto videu si skastumujem VV. Možno si hovoríte, nie, nerob to, VV je krásna. Ale myslím, že bude krajšia. Ale bude to len tak narýchlo, pretože budem robiť iba lakom. Takže keď sa mi to nebude páčiť, jednoducho otvorím odlakovač a je potom. Zase keď budem mať hlavu nafarbenú, vy to ani tak nevidíte, keď mám ten blesk, ale vidíte tam, aha, boha, to sa nechce zaostriť. Robíte si mňa srandu. Ono to zaostruje pozadia, nie mňa. Skúsim ísť ďalej. Napríklad Ježiši Kriste. Aha, ja som sa dotkla toho laku. No, proste teraz to už vidíte. Konečne a idem nafarbiť tieto biele veci na chvoste. A ešte potom aj brúško. Nedá sa povedať, že toto je custom, ale teda nie je to. Čo to bolo? Viem, mám nechty iné proste, páči sa mi to, keď to je takto. Vidíte, že je celý trplietavý, tam do stredu. A už to nechce zaostriť. Ja som to trošku dokašľala, nevadí. Otočím to. Ocom som, keď to zaschne. Som čarovný. Idem do sprchy. Au, som čarovný. Takže už som nafarbená. Tak. Dúfam, že to video nepozerá Vivi. Takže ešte raz. Takže čaute, tu je VV a teraz som sa customovala a privítam si tu Jacka, aby mi povedal svoj názor. Po 2 hodinách. Ježiši Maria, kde je ten debil? Čus. No, akože vyzerá to celkom fajnovo. Sorry. Vyzerám pre teba ako malé decko, už vypadni. Dobre. Čus, čus. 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 Dovi. To poďte.